Dobrý deň, dámy a páni, dúfam, že sa podarí zmysluplne vyplniť čas, kým príde pamätke. Som inžinierka Plchová, pracujem ako odborná asistentka na chemicko-technologickej fakulte, alebo teda som zamestnaná na ústave manažmentu a učím na chemicko-technologickej fakulte. A na chemicko-technologickej fakulte, ako tu už bolo spomenuté, párkrát sme začali pred 3 rokmi naozaj podporovať podnikanie študentov. Nie je to celkom jednoduchý proces podporovať podnikanie študentov a tí z vás, ktorí to skúšajú, vedia, že študenti sú naozaj, keď prídu do strednej školy, neuvažujú viac menej o tom, ako to bude, čo budú robiť, keď skončia. Ich veľmi málo takých, ktorí naozaj uvažujú o tom, že by začali pracovať, podnikať a nejaké svoje myšlienky realizovať už v priebehu štúdia. Ja si naozaj myslím, že je veľmi dobré, aby aj v priebehu štúdia dostali podnety a ukázalo sa im, akým spôsobom sa dá myšlienka priviesť do praxe. Viem, že zmyslom je, aby v konečnom dôsledku technologický inkubátor podporoval najmä firmy, ktoré prichádzajú s nejakými zaujímavými technologickými inováciami. My v rámci tohto programu, ktorý realizujeme v spolupráci s Junior Achievementom, neziskovou organizáciou, o ktorej ste možno počuli. Cieľom nie je, ani nemôže byť v rámci tých časových dimenzií, aby sa naozaj robili nejaké výrazné technologicky zamerané firmy. Zmysel toho je, aby sa študentom vysvetlilo, ako vlastne vyzerá v praxi podnikanie. Pred tými 3 rokmi, keď sme začali prvýkrát, začali sme to robiť s prvákmi na STU, na chemicko-technologickej fakulte, ktorý vlastne pre nich bolo vysokoškolské štúdium niečo úplne nové a teda v rámci letného semestra sa im povedalo, že založia ako krúžky, môžu založiť študentské podnikateľské skupiny, sami si musia brainstormingom nájsť nejaký rozumný podnikateľský zámer, nápad, ktorý by boli schopní realizovať v priebehu jedného semestra. A celé to podnikanie, alebo vlastne povolanie podnikateľa je zaujímavé tým, že prináša študentom naozaj reálnu skúsenosť s podnikaním. Nie je to len vytvorenie podnikateľského zámeru alebo plánu, papiera, o ktorom sa uvažuje, že za určitých okolností by sa dal v praxi realizovať, ale oni to naozaj, čo si vymyslia, musia urobiť v praxi. Musia založiť akciovú spoločnosť, musia získať počiatočný kapitál upísaním vlastných akcií a musia reálne vyrobiť svoje produkty, musia ich na reálnom trhu realizovať, to znamená nájsť si normálnych klientov, ľudí, ktorí za to, čo vyrobili, sú ochotní zaplatiť reálne peniaze. Musia ukončiť potom svoju činnosť, keďže to je naozaj časovo obmedzené na dĺžku toho jedného semestra a po skončení toho semestra, po skončení svojej podnikateľskej činnosti urobiť valné zhromaždenie ukončujúce, zavolať si akcionárov ako na valné zhromaždenie, vyhodnotiť im vlastne, čo sa im podarilo, akým spôsobom zhodnotili ten kapitál, ktorý získali upísaním tých akcií, spätne teda preplatiť tie akcie a vyhodnotiť podnikateľskú činnosť, ak získali zisk, tak naozaj vyplatiť dividendy. Sme v tom prvom roku, keď sme začínali pred 3 rokmi, sa nám podarilo v prvom ročníku založiť 5 podnikateľských skupín a jednu podnikateľskú skupinu ešte v rámci inžinierského štúdia. A v rámci toho prvého roku naozaj všetky dosiahli zisk. Vôbec nebolo cieľom, aby všetky dosiahli zisk a ono sa to podarilo. Bolo to aj pre mňa veľmi zaujímavá skúsenosť, lebo ja som v podstate v novembri si urobila certifikát na to, že to vôbec môžem učiť. A od januára, od februára sme začínali, keď začal semester, takže ja som takisto, ako som s nimi pracovala, ešte s jednou kolegyňou, tak za pochodu som sa učila, chápala, že čo to vlastne všetko má byť. Veľmi dôležitou súčasťou fungovania tohto programu je napríklad aj práca s konzultantami, ktorú som si teraz spomenula a ktorá bola pre nás veľmi dôležitá, pretože s každou s podnikateľskou skupinou pracovali konzultanti, manažeri z praxe, ktorí ako dobrovoľníci spolupracujú s organizáciou Junior Achievement a oni naozaj chodili raz, dvakrát za mesiac k tým svojim skupinám a radili, boli ochotní vypočuť si ich problémy, boli ochotní povedať im svoj vlastný názor, chodili na ich valné zhromaždenia, stali sa aj ich akcionármi a bolo to pre tých študentov naozaj veľmi dôležité a prestali mať dojem, že sa vlastne hrajú na nejaké podnikanie, ale naozaj reálne podnikali. To je jediné, čo by som teda chcela podotknúť. Podniká sa naozaj reálne, podniká sa v simulovaných legislatívnych podmienkach, ktoré vytvára práve Junior Achievement. Takže študenti sa neprihlasujú na reálny daňový úrad, ale prihlasujú sa teda na simulovaný daňový úrad Junior Achievement. Takisto teda sociálnu a zdravotnú poisťovňu im simuluje
Junior Achievement a keď teda nakoniec vyhodnotia svoje výsledky a všetci boli ziskoví, tak to 19%, ešte to je stále doteraz 19% daň zo svojho zisku takisto odviedli spoločnosti Junior Achievement. V rámci podnikania naozaj celé to simulované, reálne podnikanie v simulovaných podmienkach je robené a vymyslené takým zaujímavým spôsobom, že študenti musia si uvedomiť, čo všetko znamená doviesť ten zámer až do konca. Napríklad bolo pre nich veľmi zaujímavou skúsenosťou, že si museli začať vyplácať mzdy. Všetci tí, ktorí boli súčasťou, prišiel pamätka. Áno? Všetci tí, ktorí boli súčasťou vlastne tej podnikateľskej skupiny a pracovali tam na rôznych pozíciách, dostávali za svoju prácu aj mzdy. Boli to samozrejme veľmi nízke mzdy, ale získali tú samotnú skúsenosť, že za prácu, za súvislosti s prácou, s podnikaním súvisia aj takéto mzdové náklady. Bolo to aj takisto odmeny, keď niekto bol šikovnejší, tak to dokázali veľmi rozumne, zaujímavé nastaviť. Pre mňa samotnú bolo veľmi zaujímavá tá skúsenosť, ako ich to začalo baviť, že vlastne tie informácie alebo vedomosti, ktoré ešte neboli veľmi hlboké, možno z tej ekonomiky a manažmentu, ktoré súčasne teda študovali, chodili na prednášky a súčasne vlastne v rámci cvičení vytvárali tieto skupiny, boli ochotní neuveriteľne veľa času na tom stráviť vo voľnom čase. Pretože to sa nedalo robiť len na cvičeniach, to znamená všetky tie nápady a realizácia tých nápadov, vytvorenie podnikateľského zámeru, vytvorenie alebo teda realizácia samotných valných zhromaždení, predaj produktov, výroba produktov, to všetko robili vo voľnom čase a naozaj to robili. Bolo to veľmi zaujímavé, bolo zaujímavé pre mňa to, že na konci nechceli skončiť, čo v podstate teda akože museli, lebo to celé bolo o tom, takže je to zaujímavá myšlienka. Trošku ma mrzí, že som stále jediná v Bratislave, ktorá niečo takéto rozbehla, aj jediná na STU, ktorá niečo takéto rozbehla. Nie je to sranda rozbehnúť, to je tým samozrejme dosť veľa roboty, ale ako odporúčila by som to možno aj iným pedagógom, odporúčila by som to na iné vysoké školy. Robíme to teda okrem Bratislavy, deje sa to ešte v Žiline a robí sa to v Košiciach. Je to z môjho pohľadu náročný, veľmi zaujímavý spôsob, akým sa študenti dajú priviesť k myšlienke, že aj podnikanie je jedna z možností, ako môžu fungovať a realizovať svoje nápady a fungovať po skončení školy. Tak prišiel pán Metke, aby som dostala slovo a ja vám ďakujem za pozornosť.